to je, len si to predstavuješ. Otvor ich a svoj strach prekonáš. Sú to strašidlá, v noci prídu k nám. Sú to strašidlá. Keď sme dokončili videoklip Moje telo, tak som si myslel, že toto je strop, že už nič väčšieho nepríde. No a potom prišli strašidlá. Toto video je o tom, ako to celé bolo. Pozývam vás do zákulisia. Pamätám si, že keď som ako malý chalan videl videoklip Michaela Jacksona Thriller, som bol z neho tak očarený, že som sa tak zasníval, že raz by som chcel niečo podobné natočiť. A teraz prišiel ten správny čas. Dokonca som si povedal, že sa hecnem a naučím sa aj nejakú choreografiu. Toto sú naše prvé skúšky. To je ono. No, presne. Ostrá múmia. Ostrá múmia. Tu, Mirči, robíš krok vpred aj... Čaute, toto je náš prvý nakrúcací deň videoklipu Strašidlá, sme v zámku Topolčianky a držte nám palce. No a tu niekde sme začali realizovať scénar presne podľa našich predstav. Ja sa volám Maroš Baňas, som návštevník tohto zámku. Idem to tu preskúmať, lebo strašidlá sú hrozne smiešné a trápne. No, veď uvidíme, Maroško. Kým sa herci pripravovali na prvú scénu, rekvizitári zatiaľ všetko pripravili. Moje meno je Michael Satmári a som komorník. Keď mi Mirko volal, že či teda neprídem si zahrať, tak ja som absolútne bez váhania vedel, že to chcem, lebo vždy som chcel byť súčasťou nejakého klipu, lebo Michael Jackson už ma nezavolal do filmu Ghosts, tak máme tu aspoň tieto strašidlá. Netušil som, že to bude tak náročné, ako to je, ale bojujeme. No ale bol si skvelý. Toto je Marek Danko, ktorý mal na starosti produkciu. No a naše obľúbené biosaury. Ahojte. Chcela by som vás privítať v našej maskérni. Dneska pracujeme pre Míra Jaroša, ktorý natáča videoklip k pesničke Strašidlá. A tuto sú moje kolegyne, Zuzka, Aďa, ja sa volám Alica. A vlastne premenili sme tieto úžasné detičky z krásnych na strašidelné. Ale podľa mňa sú milé, nie? Kým sme sa dohodli, ako majú strašidlá v konečnom dôsledku vyzerať, tak predchádzalo tomu veľa stretnutí. Majú byť skôr strašidelné? Alebo radšej vtipné? Ahojte, ja som Michaela a robila som do tohto klipu kostýmy. No a najťažší kostým bol kostým múmie, ktorý mi trval najdlhšie, lebo som musela našívať a patinovať 1000 metrov obväzov na legíny a na rolák, ktorý sa potom ťažko obliekal. Á, Danter a Miňo už sú tu. Čaute, ja som Frankenstein a idem vám porozprávať niečo o dnešnom dni. Sme tu od rána, chystáme tento videoklip a je to náročné, keď vás musia celý deň malovať a dorábať vám veci a trhať, špiniť. Čaute, moje meno je Múmia. A mám okolo 500 rokov. A to nehovorím o tom, že každý nakrúcací deň sa museli obliekať na novo. Toto sú naši najmladší herci, Maroško Baňas a Lauruška Havlíková. Upravuje sa lopta. Videoklip je plný vizuálnych efektov. Pred chvíľkou ste videli poletovať motýľa, ktorý tam v skutočnosti vôbec nebol a neskôr sa dorábal graficky. Všimli ste si, že sa vo videoklipe objavuje vždy tesne predtým, než na scénu prichádza Lauruška? Kamarátka zo zámku, ktorá sa chce hrať? Úplne sa teším z toho, že sme mali opäť raz šťastie na hercov. Miško Satmári a aj Maroško Baňas to zvládli úplne bravúrne, presne tak, ako som si to predstavoval. Veľmi sme sa nasmiali pri tejto scéne. Len sa hýbu stromy, fúka všade. Majú veľké zuby v mojich knižkách. Sú vymyslené, pozri zblízka. Veľa ľudí sa ma pýta, či tie hlasy v klipe skutočne patria Miškovi a Maroškovi, tak pravda je taká, že ich nahral Nikolas Kormaník a Igor Kasala. Ale títo dvaja to stvárnili tak, že sme im to všetci uverili. Je to prievan, nič tam nie je. No doteraz som sa iba pozeral na nakrúcanie a teraz prichádza moja chvíľa. Obliekam si na seba sako, ktoré mi ušil pre tento videoklip Boris Hanečka. Ďakujem. Chcel som niečo originálne a myslím si, že mu to vyšlo. A hneď sme začali nakrúcaním scény, ako prichádzam s Maroškom do zámku. Opäť môžete vidieť motýľa, ktorého som už spomínal. Už je tu.
Myslím, že nudiť sa nebudeš. Vybrali sme ti tú najkrajšiu izbu na zámku. Dúfam, že sa ti tu bude páčiť. No jasné, a bez kamarátov. No tak celkom bez kamarátov to zase nebude, ale to vy už viete. Všimnite si teraz moju podobizeň v obraze. V skutočnosti tam tiež nič nebolo. Dokonca ani tá ruka, ktorá v klipe skáče zo stolíka. Na túto scénu som sa tešil úplne že najviac, pretože sa konečne môžem pochváliť choreografiou, ktorú som sa celé tie týždne učil. Maroško, 10 hodín večer, kopec energie. Neskutočný. Miško sa tmári. Nepoužité zábery. Fejková pavúčina. Jak sa z nej teší. Znova dorobené pavúky. Strašidla vychádzajú zo svojich zákutí. Ide do tuhého. Á, tu ste! Veď kde by sme boli, keďže sa ide nakrúcať jedna z najzaujímavejších a zároveň najnáročnejších scén celého videoklipu? S Maroškom opakujeme choreografiu. Režisér Štefan Lelovič si skúša posledný krát, ako bude pracovať s kamerou. Miňo nám dáva posledné inštrukcie, ako tancovať, ako sa máme tváriť, že máme byť trošku strašidelne naladení, presne tak, ako mumie. A ideme do toho. Pardon, ešte vizažistické úpravy. Všetci na miesta. A radšej si to ešte prejdeme raz. Lebo niekto nám to tu stále kazí. A to je ten niekto. Tie záverečné tanečné scény sme si strihli niekoľkokrát, nakoľko sme to chceli mať natočené z každej strany. A teraz si všimnite Maroška, ktorý dostáva na tvár tú masku a ide ma vystrašiť. Myslím, že sme to natočili na prvý krát. Máme to. Ešte spoločná fotka. A ide sa na ďalšiu scénu. Večera. Presunuli sme sa do jedálne, kde už bolo všetko pripravené. Šváby, všelijaké hnusotiny. Miro, je tam také, že chceš, že Miš zhodila hračku? Miš potrebuje. Máme. Marek zohnal zo Super Zoo. Všimaj teraz toho švába na tej rybe. V skutočnosti tam znova žiaden nebol a všetko sa dorobilo postprodukčne. Pozri na Zuzkine oči. Pozerá do kamery, ale v klipe sa do kamery nepozrie, takže to bol jeden z ďalších trikov, ako zachrániť dobrý záber. Podávame si chobotnicu. A čo myslíte, komu skončí na tanieri? Mňam. A poviem vám ešte jednu pikošku, že pri nasledujúcej scéne mal Maroško pôvodne zjesť košku z mlieka a keďže sa mu to ani na štvrtýkrát nepodarilo, tak sme sa nad ním zľutovali a mohol zjesť tú dážďovku z torty. A to mu išlo perfektne. Inak medzi nami bola umelá. Veľa ľudí sa ma pýta, ako si sa zmenil na kostru? Tak ja vám to teda prezradím. Kostra v klipe bol v skutočnosti Danter. Pamätám si, že bol upršaný deň, my sme sa stretli na tejto umeleckej škole a pomocou infračervených kamier a markrov umiestnených na ňom sa prenášal jeho pohyb do 3D prostredia. Neskôr z toho animátor vymodeloval postavičku, teda kostru, a na túto kostričku sa potom aplikoval pohyb, ktorý bol teraz nasnímaný. Ja svojou superpower Miro Jaroš kostrou, pretože robím Miro Jaroša kostru, zdvíham 4 deti do vzduchu. A oni tam budú lietať. Takže pripravte sa na to, že v tomto klipe si trošku uletíme. Tadam! A tak sa zo mňa stala tancujúca kostra. Ďakujem Janko Drobný a Jaroslav Niňaj. Ďalší nakrúcací deň. Tentokrát sme sa stretli v Bratislave, v štúdiu Shining a znova sme sa museli všetci nalíčiť, poobliekať, namaskovať, aby sme mohli točiť tentokrát pred zeleným plátnom. Pred chvíľou som vám prezradil, ako sa vyrábala kostra, ale chýbajú nám ešte tanečníci, ktorí sa vznášali nado mnou. Akurát nakrúcame scénu s múmiou, ktorá je upevnená lankami, ťahame ju hore do vzduchu a takto si tam lieta. Vyzerá to jednoducho, že? Zavolal ma Mirči na kávu alebo na obed. No musí za jeden obed vybaviť 20 vecí naraz, takže on neprišiel, že chce natočiť klip, ale on, že mám teraz taký plán. A presne keď povedal strašidlá, tak v tom momente mi ako keby začal nabiehať nejaký mechanizmus kreatívny v mojej hlave a vedel som, že ideme točiť najskôr strašidlá, potom z toho nabehol Števko,
s jeho haluznými šelijakými nápadmi a strieľame tam jeden cez druhého, jak so samopalom, nápady a potom sa tak vždy pozrieme na Mira, že kto to zaplatí? Povedal, že on. Je to tak, ale oplatilo sa, nie? Tento zelený mužiček v telefóne a tuto už tancujúci je presne Miňo Kereš, ktorý si obliekol tento kostým, nakoľko zohrá teraz veľmi dôležitú úlohu. Sledujte. Aby sa nevesta na lankách vo vzduchu neotáčala, tak tam bol Miňo, aby ju stabilizoval a my sme si mohli natočiť pekné zábery spredu. Pri výrobe videoklipu Strašidlá sa použilo 15 párov farebných kontaktných šošoviek, 6 parochní, 12 príčeskov a minuli sa 2 litre bielej farby. Najnáročnejšia scéna vo videoklipe bolo zosúľadiť tanec tanečníkov s tancom digitálnej kostry, ktorý sme natočili už predtým. Poviem vám, že bol to zážitok sledovať, čo sa odohrávalo pred zeleným plátnom. Absolútne som nemal šajnu, ako to nakoniec bude vyzerať. Miňo so Štefanom presne vedeli, čo robia. A ja som sa nechal prekvapiť. Na videoklipe Strašidla pracovalo viac ako 100 ľudí. Maskovanie každý deň trvalo viac ako 4 hodiny. No a keď som videl prvýkrát, ako to dopadlo, ako si kostrička tancuje medzi tanečníkmi, bol som hotový. Od začiatku som mal pocit, že to, čo vytvárame, je výnimočné. Úlohou tohto videoklipu je skamaráti deti so strašidlami, ukázať im, že sa ich vôbec netreba báť, že strašidelné sú iba v našej fantázii. Ja verím, že sa nám to podarilo. Neviem, kde sa tu zobrali tieto zábery, ale na nakrúcení sme si to fakt užívali. Priniesli ste mi hrob? Áno. Sa teším. Práve vytvárame falošný cintorín v Malackách. Tam niekde bude, na kraji. Ak som sa tešil na nejakú scénu na nakrúcanie, tak to bola presne scéna na cintoríne a vytvorili sme ho z rekvizít. Kým chlapci v Zámockom parku dokončovali cintorín, my sme sa presunuli o pár metrov ďalej, aby sme natočili záverečnú scénu. Nám v záverečnej scéne sa hráme, akože je ráno, Maroško odchádza zo zámku, skamarátil sa so strašidlami a už sa nevie dočkať, kedy sa vidia na budúce. A Ruka, náš domáci miláčik. Tak je smutno, že Maroško odchádza, že sa s ním nevie rozlúčiť. Samozrejme, žiadna Ruka tam naozaj nebola a vznikla postprodukčne. Ukážem vám ako. A rovno vám prezradím, koho je. Tadam, Marek Danko. A Lucka Sladečková robila design Ruky, ak to tak môžem nazvať. Nalakovala mu nechty na čierno, nakreslila srdiečko a Ruka bola na svete. Úvodná scéna videoklipu sa nakrúcala tiež v Malackách. Museli sme počkať, kým sa zvečerí, kým príde tma a všetko poriadne zadýmiť. Maroško je veselý, pripravený a takisto sú pripravení aj naši dvaja asistenti schovaní za bránovými stĺpmi a aby všetko fungovalo ako má, majú o bránu pripevnené priesvitné lanká, ktorými ju otvárajú. Táto scéna sa nakrúcala zo žeriavu, čo sa Maroškovi veľmi páčilo a hneď to využil a povozil sa. Konečne sa presúvame na cintorín. Je mi smiešno, lebo naši technici vyriešili, ako bude fakľa horieť, a to tak, že hadička pôjde cez môj rukáv až k plynovej bombe, ktorú mám za pásom. Nič moc pocit. Hlavne, že horíme. Režim, jedna dobrá. Inak musím sa priznať, že táto scéna ma celkom bavila, celé toto nakrúcanie, akorát bolo trošku nepohodlné to, že vždy som sa musel na kameru otočiť bokom, aby nebolo vidno tú bombu, ktorú mám pri sebe. Ešte posledná fotka a posledný nakrúcací deň sa môže skončiť. Hotovo. Sme v Ľuboticiach a tu na niekde za mnou som nahrával Ruchy do videoklipu Strašidla. Počujete? Pasuje to tam však.
A ak si myslíte, že keď sa klip natočí, to je všetko, tak sa veľmi mýlite, pretože potom prichádza ešte dubbing. Takže toto sú ľudia, ktorí sa schovávajú za tými skutočnými hlasmi strašidiel, ktoré počujete v klipe. Bol to zážitok, fakt sme sa veľa nasmiali. Bude ťažké si vybrať. Trápny. A ešte je tu niekto, komu sa chcem špeciálne poďakovať. Toto je Štefan Lelovič, ktorý môže za to, ako finálny klip vyzerá. Štefan, ďakujem. Bez teba by sme to nedali. A parádne netopiere si urobil. Sú to strašidlá, v noci prídu k nám. Sú to strašidlá, chodia keď si sám. Sú to strašidlá, ich netreba sa báť. Iba strašidlá. Takže to je všetko. Takto sme vyrábali naše strašidlá. Od prvých nácvikov po zverejnenie videoklipu uplynulo takmer pol roka. Verím, že ste sa dozvedeli niečo, čo ste nevedeli, že vás to bavilo. Som rád, že idete túto jazdu so mnou. A budem sa tešiť, keď vám bude videoklip robiť radosť aj naďalej. Ďakujem za všetky pozretia, za všetky komentáre, za to, že ste. Tak sa teším na vás niekedy zas na koncerte. Čaute.